O investovaní počúvame zo všetkých strán a asi len málo kto pochybuje, že investovať je potrebné. Naše peniaze ovplyvňuje inflácia, čo znamená nekonečné znižovanie ich hodnoty. Ceny tým pádom neustále rastú a tento trend je prakticky nezastaviteľný. Ako sa to reálne prejavuje, vidíme každodenne všade okolo seba. Stačí, ak si porovnáme týždenný nákup potravín dnes s nákupom pred rokom alebo dvoma. Rovnako to zbadáme, keď sa pozrieme na neustály rast cien nehnuteľností, pričom práve bývanie je najdrahšia položka v živote každého z nás. Zároveň chceme jazdiť v autách, ktoré nám však starnú a treba ich meniť. Máme deti a chceme im doprieť vzdelanie, každoročne ísť na dovolenku či venovať sa svojim záľubám a koníčkom. A k tomu sa nám pridáva otázka, ako zabezpečiť vlastnú budúcnosť v postproduktívnom veku. Zjednodušene povedané, ak nebudeme investovať, nebudeme mať finančnú rezervu, majetok, výnosy či dôchodok. A potvrdzujú to aj všetci ekonómovia, bankári, odborníci z finančného sektora, všetci finanční sprostredkovatelia, obchodníci s cennými papiermi, burzoví makléri a prirodzene aj profesionálni investori. Školy sa snažia vyučovať o finančnej gramotnosti a dôvodov, prečo investovať, je tiež plný internet. Sociálne siete sú prepchaté fotkami a videami úspešných a bohatých ľudí fotiacich sa pri luxusných autách, na exotických dovolenkách či s nákupmi predmetov luxusných značiek. Keď sa na investovanie pozrieme cez čísla, výsledky sú jednoduché a zrozumiteľné, alebo sa tak aspoň javia. Priemerné dlhodobé zhodnotenia v dlhopisoch sú v rozmedzi od 2 do 6% ročne, v akciách v rozmedzi od 6 do 12%, v komoditách, realitách, zložených portfóliách, forexoch, kryptách všade sú vždy viac ako 0%, čím je absolútne evidentné, že investovanie sa v podstate javí byť jediný možný spôsob, ako sa dostať k nejakému majetkovému či finančnému zhodnoteniu. Keď sa na tú istú reč čísiel pozrieme z pohľadu bežnej domácnosti, prídeme na nasledovné. Priemerná mzda v Slovenskej republike za rok 2024 bola na úrovni 1520 eur v hrubom, teda reálna mzda približne 1150 eur. Priemerný čistý príjem do jednej domácnosti je tak v rozmedzi od 2 do 3 tisíc eur mesačne. Z toho mesačná splátka úveru na bývanie zo sumy 100 000 eur pri 3,5% úročení a 30 rokoch úveru je 450 eur. Ďalej náklady na potraviny, výchovu detí, vzdelávanie, dopravu, dovolenky, proste bežný život, prirodzene pohltia prakticky celý príjem bežnej domácnosti. A k tomu sa pridáva fakt, že v prípade výpadku príjmu, či už z dôvodu poškodenia zdravia alebo straty zamestnania, lebo aj jedno aj druhé sa proste stáva, je potrebné mať rezervu. A ďalší fakt, že my ľudia nie sme stroje a v určitom veku sa nám pracovať už nebude chcieť, alebo budeme na trhu práce z titulu veku nezaujímaví, alebo jednoducho nebudeme vládať. A demografická krivka neúprosne ukazuje stále menšie čísla pôrodnosti. Čiže otázka, z čoho budeme financovať svoj postproduktívny vek, je kruto reálna. Pričom v záchranu štátnym systémom sociálneho zabezpečenia dnes verí, predpokladám, naozaj už len málo kto. Jednoducho povedané, matematika nepustí. Otázka by teda nemala byť, či treba investovať, ale ako investovať. Ak vám uvedené informácie nedávajú zmysel, netreba im samozrejme venovať ďalšiu pozornosť. Ak vám zmysel dávajú, pozrite si naše ďalšie video. V ňom otvoríme tému ako investovať. Je to fungujúca nutnosť alebo nezmyselná hlúposť? Alebo môžete na našej stránke kliknúť na odkaz Chcem zarábať. Svet je niekedy veľmi jednoduchý. Ja som Peter Fedor a toto je portál Poď zarábať, kde spoločne odhaľujeme tajomstva zarábania, keď jednoduché myšlienky dávajú zmysel.